Takže dobré ráno alebo príjemné predpoludne, dámy a páni, vítajte v kaviarni Brept. Festival Dotyky a spojenia pokračuje 3. dňom. Festival nie je iba o predstaveniach, koncertoch, ale má aj časť pracovnú. Tá beží práve teraz. Diskusie tie nás tiež zaujímajú a budeme hľadať odpovede na otázky aktuálne a ktoré nás zaujímajú. Divadlo a dramaturgia, o tom bude dnes diskutovať Jakub Molnár, ktorý sedí podo mnou na stoličke a predstavím vám svojich hostí. Budú hľadať odpovede na otázku, na ktorú si aj ja neúspešne lámem hlavu 36 rokov, divadlo a dramaturgia. Držím vám palce, verím, že sa dozviem čosi a príjemný vedecký zážitok. Ďakujem veľmi pekne za tento úvod. Sice si stanovil obrovský cieľ, aby sme zodpovedali na otázku, na ktorú si aj ty kladieš 36 rokov odpoveď, tak verím, že aspoň čiastočne naplníme toto očakávanie. Tak ešte raz aj z mojej pozície dobrý deň alebo dobré dopoludne. Toto veľmi hrejivé. Teším sa, že ste prišli v takomto počte. Vidím tu množstvo kolegov a kolegyň. Zároveň zdravím aj tých, ktorí sa na nás dívajú. Asi z pohodlia klimatizovaných miestností, dúfam, skrz online stream alebo videa. Ďakujem aj v mene vôbec aj Mlokov, ktoré vlastne už niekoľký rok spolu organizujú tieto diskusie, že sme aj tento rok mohli prísť na Festival Dotyky a spojenia a spolu s festivalom pripraviť sériu takýchto diskusí. Dnešok je vlastne prvá z tohto ročných 3 diskusí, ktoré spolu organizujeme s Mlokmi a som naozaj rád, že sme mohli priniesť témy, ktoré, ako už Robo prednaznačil, rezonujú nie iba v tej možno odbornej verejnosti, ale v širšej aj občianskej. A dovoľte mi privítať našich ctených hostí, hostku a hostia, ktorí teraz si to neberte ako to Robo naznačil teraz, ten nárok, že musíte zodpovedať na otázku, čo je dramaturgia. Čiastočne sa tomu môžeme venovať, ale zároveň tá debata bude posunutá trošičku špecifickejšie. Ale teda, aby som predstavil našich hostí, tak vítam medzi nami výkonnú riaditeľku organizácie Via Juris Katarínu Batkovú. Ahoj. Ďakujem za pozvanie. A Martina Sládečka, umeleckého šéfa divadla Husa na Provázku a zároveň člena Rady Asociácie divadelných dramaturgov a dramaturgičiek. Ahoj. Dobrý den. Áno, takže máme tu minimálne jedného dramaturga, ale zároveň tu máme aj veľmi ctenú hostku, ktorá síce nie je z divadelného prostredia, ale zároveň, ako sa to asi aj o malú chvíľu dozvieme, tak minimálne s kultúrou nielenže koketuje, nielenže jej fandí, ale vlastne veľmi konkrétne pomáha a nejakým spôsobom reflektuje to, čo sa na Slovensku, alebo minimálne na Slovensku, aj keď určite sa dotkneme aj medzinárodného kontextu, rieši, pretože Via Juris ako organizácia naozaj reflektuje to, alebo monitoruje to, čo sa vlastne deje nie iba v tej občianskej spoločnosti, ale aj v kultúrnom sektore a tak ďalej. Síce Robo predstavil túto diskusiu a vlastne tak aj pomenovaná divadlo a dramaturgia. Určite sa o dramaturgii ako špecifickej profesii budeme rozprávať. Konec koncov máme tu dramaturga, umeleckého šéfa a člena Rady Asociácie dramaturgov, takže toto teraz hádžem na teba, Martine, túto zodpovednosť. Ale tá debata bude posunutá najmä vo vzťahu k tomu, čo sa aktuálne deje. To, čo vlastne vnímame, a asi nemusím úplne široko rozvádzať v tomto pléne, čo sa deje, pretože už je z toho taký bohužiaľ až takmer folklór niekoľkoročný, čo naozaj vnímame, čo niektorí z nás alebo mnohí z nás aj priamo pociťujú na vlastnej koži, že sa deje. A budeme riešiť tú dramaturgiu práve v týchto súťažnostiach. Akým spôsobom sa divadlá alebo rôzne kultúrne inštitúcie ocitajú v situáciách, kedy sa dramaturgia stáva možno nechcenou ideológiou, pre niekoho nechcenou profesiou, ktorá by mala byť vyškrtnutá, alebo nejakým spôsobom cenzurovaná, utláčaná, moderovaná. Akým spôsobom dramaturgovia a dramaturgičky na to reagujú, alebo by mohli reagovať. Aké máme na to možno právne nástroje, ako čeliť práve takýmto rôznym tlakom, ktoré síce niektorí označujú, že sú iba konsolidačné, ale mnohí vieme, že sú priamym zásahom slobody tvorby.
A nebudeme sa rozprávať iba o nejakom našom malom slovenskom piesočku, ale tým, že máme aj zástupcu Českej asociácie a Českého divadla, tak minimálne to budeme vedieť vzťahovať aj na české prostredie, ale zároveň veľkou časťou tejto debaty bude aj celoeurópske hnutie a vôbec iniciatíva Európskeho zákona o slobode umenia, slobody tvorby, čo takisto súvisí aj s nejakým spôsobom o dramaturgii, vôbec o tom, ako chceme my ako umelecké inštitúcie prinášať a reflektovať rôzne témy, ktoré ale rôzne strany chcú nejakým spôsobom tabuizovať alebo kontrolovať alebo aj škrtať. Takže tá dramaturgia v tejto debate alebo v tom názve dnešnej debaty je takým nejakým oslím mostíkom alebo takým spojitkom týchto viacerých tém a budeme sa naozaj pýtať na to, akým spôsobom tá dramaturgia môže byť a mala by byť sebavedomou, veľmi možno dravou alebo nejakým spôsobom uvedomelou inštanciou alebo profesiou, ktorá má stále a možno práve dnes má o to väčšiu úlohu naozaj reflektovať to, čo sa aktuálne v spoločnosti deje. Takže toto bol môj najdlhší úvod a po ňom už budú nasledovať iba veľmi strohé otázky, pretože sú tu naozaj títo hostia, ktorí budú rozprávať svoje skúsenosti a pozície. Iba posledná organizačná vec, diskusia bude trvať približne 1,5 hodiny. Ja vás iba upozorňujem, že v tomto pekle prosím dodržujte pitný režim, aby sme tu náhodou nemuseli nikoho sanovať. Po zhruba hodinke vás potom aj veľmi rád vyzvem, tým, že ste tu naozaj mnohí kolegovia a kolegyne, tak budem rád, keď sa po približne hodinke z tej nejakej frontálnej diskusie stane taká vlastne skôr otvorená debata a máme tu aj kolegyňu s mikrofónom, ktorá, keď už aj Robo to vlastne povedal v úvode, tak ona za vami príde s mikrofónom, iba vás potom poprosím sa predstaviť a aby sme to mali aj zdokumentované. Ale na tú časť diskusie ešte dôjde. Dobre, pardon, to už bolo naozaj posledné, čo som na úvod chcel povedať. A poďme rovno na vec, pretože tých tém je naozaj množstvo, aby sme sa dostali k nejakým konkrétnostiam a možno, že aj k nejakým inšpiratívnym momentom, aby sme túto debatu viedli aj tak trochu optimistickejšie, aby z toho nebola iba nejaká ďalšia séria povzdychov, tak budem rád, keď sa potom dostaneme aj k tým nejakým momentom, ktoré sú inšpiratívne, ktoré nejakým spôsobom sa snažia riešiť tú situáciu, ktorú som popísal v úvode, tak aby sme na to mali čas. Tak rovno sa opýtam teba, Katka. Ja som teda Via Juris predstavil naozaj veľmi v skratke v úvode, že vy naozaj máte veľmi široké pole pôsobnosti, či už právne poradenstvo, alebo vlastne monitorujete transparentnosť rôznych výberových konaní a v neposlednom rade aj priamo podporujete či už kultúrnu mobilizáciu, kultúrny štrajk, otvorenú kultúru a tak ďalej. Ak by si mohla možno z posledných týždňov alebo mesiacov spomenúť nejaké najživšie kauzy, ktoré ste vy ako Via Juris riešili a boli toho súčasťou. A teraz myslím tie kauzy, ktoré sa týkajú kultúrneho sektora alebo možno, že aj divadelného, tak na čo by si tak ako teraz vedela hneď zareagovať a spomenúť, že toto je niečo, čo je naozaj veľmi živé a veľmi prítomné? A čo ste vy museli riešiť? Ja v prvom rade teda opäť ďakujem za pozvanie. Pre mňa je táto pôda nová, nepoznaná a teda povolaním som právnička, tak hádam budem zrozumiteľná. A chcela som poďakovať za ten priestor. Naozaj téma kultúry vo Via Juris nie je niečo, čo by bolo zakorenené hlboko a čomu by sme sa venovali. My sme sa téme ochrany občianskej spoločnosti a kultúry začali venovať s príchodom súčasnej vlády a s tým zosilneným tlakom. Snažili sme sa zapájať napríklad aj na ochranu verejnoprávnych médií. Tam sme pripravili viaceré aktivity, vrátane teda petície. A nedávno sme teda pomáhali, alebo snažili sme sa pomáhať zabezpečovaním právnej pomoci pre divadlo Pôtoň po vládnom audite, ktorý našiel u nich nejaké pochybenia a snažili sme sa im pomôcť tak, aby ten ako keby dopad na tú organizáciu bol čo najmenší. Vieme, že momentálne mnohé organizácie čelia kontrolám na rôznej úrovni vrátane kultúrnych inštitúcií, hlavne nezávislé kultúrne centrá a tam môžu vzniknúť ďalšie potenciálne spory o teda výsledky tých kontrol, uvidíme, ako dopadnú. A potom to, čo sme ešte zabezpečovali, právnu pomoc pre ľudí, ktorí boli vyhodení z Ministerstva kultúry, nie zákonným spôsobom. A tam sme zabezpečili právnu pomoc cez externú spolupracujúcu advokátsku kanceláriu. Momentálne teda bežia súdne spory. Zatiaľ úspešné pre ľudí z Ministerstva kultúry, takže že v tomto je to fajn. Samozrejme to dlho trvá.
Na druhej strane je dôležité, aby aj teda ľudia, ktorí majú nejaké právne problémy, sa vedeli niekam obrátiť a teda nemáme my úplne kapacitu každému vyhovieť a každému zabezpečiť právnu pomoc, ale snažíme sa minimálne tých ľudí nasmerovať a dať im nejakú základnú orientáciu, že čo môžu, čo nemôžu. A rovnako v prípade, že by bolo potrebné vlastne pripraviť nejakú hromadnú pripomienku alebo nejakú pripomienku k zákonu, tak my sme pripravení sa na to pozrieť. Faktom ale je, že teda naša tá hlavná práca sa sústredila skôr na oblasť slobody médií, viac ako kultúry, ale je to všetko prepojené a patrí to pod jedno ministerstvo. A určite ešte aj momentálne sú v Národnej rade zákony, ktoré ovplyvňa fungovanie vlastne tohoto priestoru slobody, do ktorého podľa mňa patrí aj kultúra. Sú to teda médiá, mimovládne organizácie, občianska spoločnosť a kultúra. A preto je také dôležité to chrániť, lebo tieto súčasti slobodnej spoločnosti sú absolútne nevyhnutné pre demokraciu, preto sa tomu aj my venujeme. Ešte si dovolím ostať pri tebe a iba zareagovať aj na to divadlo Pôtoň. Boli tam nejaké z právneho hľadiska nejaké špecifika ohľadom tejto kauzy, ktoré sa možno, že nie až tak často objavujú, povedzme, v tom občianskom sektore, alebo skrátka, mala si aj ty ako právnička pocit, že sa tu objavujú nejaké situácie, ktoré sú možno chulostivejšie, nové, horšie definovateľné z toho právneho hľadiska, alebo to má nejaký možno jednotný mechanizmus, ktorý sa skrátka objavuje a s ktorým aj vy máte ako via juris skúsenosti? Nebolo to nič špecifické, súvisí to vlastne s financovaním a s tým, ako sa financujú aj mimovládne neziskové organizácie z verejných zdrojov a súkromných zdrojov. Vždycky je to komplikované, takže nebolo to nič špecifické, bolo to v podstate klasický právny problém, respektíve účtovnoprávny problém. Martin, tak poďme k tomu divadlu. Ja som v úvode spomenul, že si členom predsedníctva Asociácie divadelných dramaturgov a dramaturgičiek. Aj tu nejako vidíme s nami členov a členky tejto asociácie, pretože ona síce vznikla v Česku, ale jej ambíciou je nejakým spôsobom pôsobiť a byť aktívny aj na Slovensku. Ale ešte predtým, ako ti položím otázku, tak by som iba chcel možno uviesť, že vlastne v Českej republike tá nejaká sieťovanosť alebo rôzne asociácie, profesné organizácie, odborové organizácie aj v rámci divadelného sektora majú predsa nejakú bohatú tradíciu, je ich pomerne aj dosť. Tak skús nám predstaviť v tomto kontexte tú asociáciu divadelných dramaturgov, ako vznikla, prečo možno vznikla a čo vlastne môže asociácia dramaturgov prinášať. Ještě jednou dobré dopoledne. Taky děkuji za prostor a za možnost tady být na tomhletom festivalu. Asociace divadelních dramaturgů a dramaturgyň vznikla skoro přesně před rokem, vznikla v květnu 2025 a vzešla z mnoha let diskuzí na divadelních festivalech Divadelní svět Brno, Malá inventura a Divadelní festival v Kutné Hoře, kde jsme se v rámci podobných industry programů, jako je tenhle, potkávali s různýma dramaturgama a dramaturgyněma a diskutovali o tom, co zrovna v divadlech řešíme. A leitmotivem těch našich diskuzí byla potřeba ustavit nějakou platformu, na které bychom se mohli za účelem řešení nějakých oborových otázek, společného přemýšlení nad nima potkávat, ale zároveň taky sdílet know-how, networkovat se, propojovat se, sdílet příklady dobré praxe, sebevzdělávat se, pečovat o seberozvoj. A mám velkou radost a takový pocit zadosti učinění, že se nám fakt tu asociaci podařilo nějakým neuvěřitelným způsobem vzhledem k tomu, kolik toho každý z nás v rámci svého působení dramaturgického máme a jaký je jako dlouhodobě odpor, myslím pořád ještě v české společnosti k různému sdružování se, že se nám je podařilo společnými silami a v inspiraci dobrou praxí v zahraničí, zejména německou dramaturgickou společností, která je letitá a obrovská, že se nám je podařilo založit v tom květnu. Tou misí té naší asociace je především podněcovat a rozvíjet přemýšlení o dramaturgii jako tvůrčí a emancipované profesi. Chceme nějakým způsobem se zasluhovat o její sebepoznání, poznání, seberozvoj. Už to rovnou mě vede k tomu, že vlastně nejsme ani lobbingová, ani odborová, ani PR-ová organizace. Nemíříme podobně jako třeba Asociace profesionálních divadel nebo odborové svazy směrem ven z našeho oboru třeba k politické reprezentaci, ale mnohem víc upíráme svůj pohled směrem do oboru, který milujeme, který je dneska extrémně potřebný podle nás a který je taky dost cool dělat, myslím si.
Takže je to takové vyznání naší lásky k dramaturgii, které praktikujeme společně teďka docela často. Ďakujem pekne a poďme teraz sa teda pokúsiť preliať tie vaše dva svety a nejakým spôsobom nájsť tam tie spojnice. Katka už vlastne spomínala jednak tú skúsenosť s divadlom Pôtoň, ktorá síce nebola ani tak umelecká, ale naozaj akoby administratívna a vlastne účtovníctvo, ale my zároveň akoby máme aj na Slovensku, ale vlastne aj v zahraničí a nemusíme ísť do úplne totalitných krajín, aby sme vyňali nejaké príklady, ale skrátka ukazuje sa, že tak ako nielen inštitúcie ako také, ale vlastne aj tá dramaturgia, ktorá nejakým spôsobom je takoutou, takým tým, hovorí sa ako ideológom toho divadla, alebo skrátka tým, ktorý prináša tie témy, nastavuje ten dramaturgický plán, vedome pozýva tých tvorcov, otvára nejaké aj kontroverzné témy. Že to je skrátka tá činnosť, ktorá možno ako prvá sa niekomu nemusí pozdávať, pretože to je tá nejaká výkladná skriňa tých myšlienok. Tak poďme si nejakým spôsobom pomenovať práve tú problematiku z toho právneho hľadiska a akým spôsobom na to práve aj dramaturgia reflektuje alebo reaguje. Napadá mi, že otázka aj pre vás vlastne oboch. Naozaj máme nejaké príklady a ostanem iba v tom divadle, ktoré sú už možno znepokojivé, alebo skrátka ukazuje sa, že ten tlak na tie divadelné inštitúcie, ideologický tlak, teraz myslím, je čoraz väčší a väčší. Vieme, že v Rusku už niekoľko rokov platí zákon, kde v podstate sa musia vyznávať v divadlách tradičné hodnoty, národné povedomie, ono to platí už, tuším, že od anexie Krymu. A mohlo by sa zdať, že takýto scenár sa nás úplne nemusí týkať, ale vlastne už aj z Českej republiky máme nejaké situácie, najmä z detských divadiel, kde takisto prišli rôzne zásahy, či už z nejakej politickej lokálnej reprezentácie alebo na sociálnych sieťach, že ten tlak sa skrátka stupňuje. Otázka spoločná pre vás oboch, ako to z vašich expertíz a z vašich pozícií vnímate, tento možno nejaký tlak alebo nejaký mediálny tlak, tlak na nejaké ideologické hodnoty tých divadiel, akým spôsobom to vy reflektujete? A potom položím doplňujúcu otázku. Tak ty si tady zmínil 3 divadla, která se specializují na dětskou tvorbu. A zrovna ty se nějakým způsobem stávají teďka dějištěm kulturních válek úplně nejvíc. Áno, to sú divadlo, iba doplním, Polárka, divadlo v Chebe a divadlo Lampion. Áno. A právě tady tahle divadla se teďka stala obětí nějakým způsobem veřejného lynče a politických zásahů. Každý ten případ je trošičku jiný, ale spojuje to určitě obrovský strach, který ve společnosti je. Naše letošní provázkovská sezona nese podtitul Neboj, neboj a souvisí to s tím, že se chceme nebát strachu, podívat se na něho, toho strachu, který je účelově vyvolávaný za nějakým účelem, ale i toho strachu, který je úplně přirozený v době, kdy se mění geopolitický řád, spousta věcí ve světě se dostává do pohybu. A někdy zapomínáme, že ten strach nemáme jenom my, obyčejní lidi, ale taky politici a politická reprezentace. A zrovna tohohle strachu, myslím docela umně, v tady tomhle případě těch dětských divadel využili různé ultrakonzervativní spolky, které se jaly protestovat proti způsobu, jakým je zobrazená sexualita na divadle, proti tomu, že se vůbec ve veřejném prostoru řeší něco jako sexuální výchova dětí, která má zůstat podle těchto spolků za zavřenými dveřmi. A myslím si, že ten strach je něco, co je takovým jako společným jmenovatelem. Skvělý na tom je, že divadlo v dnešní době evidentně může řešit hodně problémů, ale nikoli v svůj smysl. Protože o tom smyslu nás přesvědčuje denodenní realita právě díky těmhle zásahům, že dokážeme ještě pořád někoho provokovat, někomu ležet v žaludku, aktivizovat společnost. To si myslím, že je hrozně důležité a že to ukazují i tyhle kauzy. A zároveň mám ještě potřebu říct, že všechny tyhle kauzy ukazují to, že to jde ustát a že to jde ustát díky dramaturgii. Protože v jednom případě tam bylo návrh na zrušení inscenace dětské skrze město, skrze zřizovatele, v jiném případě tam byly stížnost na zastupitelstvo Jihomoravského kraje, to bylo v brněnském divadle Polárka a ve všech těch případech to management toho divadla ustál a neustál to proto, že se odvolával k soudům nebo apeloval na ochranu svobody projevu, ale protože dramaturgové a dramaturgyně těch divadel v rámci přípravy procesu odvedli strašně dobrou práci
protože promýšleli dobu, ve které se tyhle věci budou dít, přizvali ke spolupráci organizace, které se zabývají třeba zrovna sexuální výchovou dětí, organizaci Consent, zrovna třeba v případě toho brněnského divadla Polárka. A ta jim pomohla s ošetřením toho procesu, ale i s nastavením třeba toho komunikačního kódu divadelního natolik, že oni měli repertoár schvalujících pozitivních posudků od odborných organizací ve chvíli, kdy se na ně snesla tahle kritika. Takže pro mě tady tyhle ty příklady, jak se je interpretují, jsou jednak jakoby znakem strachu ve společnosti, že někoho zraníme třeba, nebo že někdo zraní nás, ale pak taky nositelem naděje, že se s pomocí dramaturgie a díky promyšlené dramaturgii, která bere kulturní války jako okolnost, dokážeme s tím vyrovnat. Ďakujem, že už mi nahadzuješ aj tie ďalšie otázky, ktoré som mal. A určite sa k tomu dostaneme, že akým spôsobom sa dá a vlastne, ako si povedal, možno aj úspešne reagovať na takéto tlaky alebo kauzy v prípade teraz týchto 3 detských divadiel, ktoré v nedávnom období čelili takýmto situáciám. Určite sa dostaneme potom k takým aj nejakým možno nástrojom alebo nejakým spôsobom úvahám, ako práve dramaturgia alebo celkovo management divadla môže a vlastne úspešne reagovať na takéto situácie. Ešte sa vrátim k tebe, Katka, vlastne tá istá otázka, že ako ty interpretuješ takýto tlak špecificky na divadelné inštitúcie? Ono, ten nejaký vzorec, ktorý aplikujú ľudia, ktorí si nectia demokratické princípy a tú slobodu, ktorú máme, v rôznych inštitúciách je veľmi podobný. Ten spôsob zmeny fungovania tej inštitúcie. Ten spôsob je, že teda vymeníte vedenie tej inštitúcie, ktoré bude o mnoho viac lojálne tej politickej reprezentácii a tým pádom to vedenie následne zmení postupne, pomaly, takým tým plíživým spôsobom. Niekedy plíživým a niekedy teda rázným, ale väčšinou je to taký plíživý, že ľuďom, ktorí majú tú slobodu a prejavujú v rámci tej inštitúcie, tak tým sťažujete podmienky na prácu, o mnoho viac niekedy na nich tlačíte, niekedy ich zaťažujete viacej, až teda docielite to, že ten človek to buď vzdá a odchádza, ako sa stalo aj v Slovenskej národnej galérii, ale aj v divadle a tak ďalej. Druhý zásah je, že teda naozaj to príde mocenské rozhodnutie toho vedenia, ktoré niektorých tých ľudí, ktorí nesúhlasia s danou situáciou, jednoducho z tej inštitúcie odstráni, vyhodí, skončí s nimi spoluprácu a podobne. Čo to je jeden spôsob. A druhý spôsob je cez financie. A to vidíme cez Fond na podporu umenia, Fond na podporu kultúry národnostných menšín, že teda niekomu v momente, keď zoberiete peniaze a on nemá spôsob ich hneď, ako tie peniaze vlastne nahradiť, tak sú dve možnosti, teda buď skončí svoju vlastnú činnosť, alebo ju výrazným spôsobom obmedzí, alebo za účelom získania tých finančných prostriedkov od toho, kto rozhoduje, od toho, kto má tú rozhodovacú právomoc, prispôsobí to svoje fungovanie tak, aby tie finančné prostriedky získal. A vidíme to aj v kultúre, vidíme to od začiatku vlastne nástupu súčasnej vlády, ale aj v minulosti. Vidíme to nielen v inštitúciách kultúrnych a v divadlách, ale vidíme to vlastne aj v iných inštitúciách, ktoré sú nejakým spôsobom, ktoré majú zabezpečovať chod toho štátu kľudne, počnúť s ministerstvami, cez príspevkové a riadené organizácie ministerstvami. Čiže toto je v zásade ten vzor, nejaký pattern, ktorý je uplatňovaný pri ovládnutí inštitúcií. Tretím úplne najzásadnejším zásahom je teda zrušenie inštitúcie a zriadenie novej. Aj takéto snahy boli aj na Slovensku. A to znamená, že to nie je niečo, čo by bolo nové, inovatívny spôsob riešenia vlastne toho tlaku na slobodu kultúry, ale je to niečo, čo je replikované a replikovateľné aj z iných krajín. A ja teda pri tejto príležitosti ešte upozorním na tú zmenu ústavy, ktorá bola schválená, ktorá hovorí, že Slovenská republika si zachováva zvrchovanosť v kultúrno-etických otázkach a pokiaľ naozaj si myslíme, že je to len LGBTI plus agenda, tak budeme veľmi prekvapení a ak sa táto zmena ústavy dokáže použiť aj na obmedzovanie kultúry, ako sme to napríklad videli v Maďarsku. Hej? Čiže ten presah tejto zmeny môže byť o mnoho väčší a zatiaľ teda nevidíme nejakú úplnú konkrétnu implikáciu vo vzťahu ku konkrétnostiam, ale tá barlička, ktorá je vložená touto zmenou ústavy do našej ústavy, môže byť potenciálne otváračom dverí pre ďalšie štruktúrálne zmeny.
Áno, veď ja som vlastne spomenul, že aj v Rusku už je explicitný zákon, ktorý stanovuje divadlám povinnosť podporovať tradičné hodnoty. Nikto asi úplne nevie, čo to znamená, ale presne je to taká tá barlička, pod ktorú sa môže schovať kadejaký chameleón. Napadá mi v tomto, lebo Martin vlastne spomenul, že tá potenciálna motivácia tých cenzorov alebo ľudí, ktorí nejakým spôsobom atakujú inštitúcie, môže byť strach. V prípade tých detských divadiel možno, že aj oprávnený, povedzme, z hľadiska nejakej, alebo z pozície nejakej verejnosti, že nešírte tu nejaké nebezpečné ideológie pre naše deti, že vlastne tam ten strach sa dá možno akoby aj nejako uchopiť a pochopiť. Ty zase akoby popisuješ možno už ten akoby mechanizmus, že to vlastne môže začínať nejakými ekonomickými škrtmi, potom sa to ale dostane do nejakej už ideologickej a kultúrno-etickej vlastne roviny a tak ďalej. Opäť možno podobná otázka, že ako možno rozoznať to, že toto sú nejaké zásahy, ktoré možno vyplývajú z nejakej ekonomickej situácie, že skrátka áno, nemáme peniaze, bohužiaľ musíme sa uskromniť, je to tak. A kedy naozaj máme zbystriť, že toto nie je skrátka konsolidácia, toto nie je nejaká ekonomická racionálna úvaha nejakých škrtov, ale sú to vedomé zásahy do slobody tvorby. Ako to práve z vašich dvoch akoby expertíz vnímate, kedy máme my ako ľudia v tých divadlách naozaj zbystriť, že toto už je jeden krôčik k tomu, že budeme o chvíľu v Maďarsku. Keď teda nadviažem na to, čo si vravela. Treba počúvať politikov. Politici aj súčasní nám hovoria, čo idú robiť. Kultúra má byť iba zábava. Kultúra nemá otvárať nejaké ťažké otázky. A oni to hovoria rovno, oni to hovoria priamo. My si myslíme, že to tak úplne nemyslia, alebo sa to tak úplne nestane. A kombinácia tých všetkých opatrení, ktoré boli v kultúre prijaté, to znamená aj výmeny vedenia tých inštitúcií, aj finančné škrty, hlavne vo vzťahu k nezávisle nezriadenej kultúre, aj vyjadrenia tých politikov o tom, aká má byť kultúra a akú oni si predstavujú Slovenská, žiadna iná, alebo len pre zábavu, že to je tá kombinácia, ktorá nám hovorí motivácie na tie zmeny, ktoré sú príjmané. Lebo ak by naozaj išlo len o konsolidáciu verejných financií, tak potom tá zmena je len teda zníženie rozpočtu, ale bez toho všetkého okolo. A podľa mňa ten kontext je dôležitý, v ktorom sa to deje, lebo samozrejme, že aj v minulosti bolo potrebné prijať opatrenie na ozdravenie verejných financií, alebo keď prišla v roku 2010 kríza, tak určite aj kultúra musela sa uskromniť v tom, čo získavala zo štátneho rozpočtu, ale vtedy sme proste nevideli ten tlak na zásahy do obsahu tej kultúry alebo do toho, kto má byť súčasťou slovenskej kultúry, alebo ničivé vyjadrenia politikov, že o tom, aká má byť aká je ich predstava o tom, aká kultúra má byť. A že toto je dôležité, ten kontext je dôležitý. A je tiež dôležité povedať, že ten kontext nie je len slovenský, ale tie populisticko nacionalistické vlády, ktoré sú aj v iných krajinách, majú veľmi podobné prístupy aj ku kultúre, aj k médiám, aj k mimovládnemu občianskému sektoru. Martine? Zajímavé je, že ta kuchařka je všude stejná v různých evropských státech. To si myslím, že je úplně přesný postřeh a že i na základě toho už můžeme rozpoznávat ty tendence. Tam, kde se jakoby prolíná nějaké ekonomické myšlení a touha cenzurovat. Nedávno jsem se o tom bavil s uměleckým šéfem Starého teátru, s Kubou Skřivankem, který vyjadřoval už teď obavu, že nebude schopen se trvat další funkční období, protože se vrátí k moci PiS a nebude pro něho už vůbec jakoby přijatelné pokračovat, pro ně on nebude přijatelný. A myslím, že podobné otázky si kladou tvůrci po celé Evropě. Zároveň si dovolím teďka úplně takovou jako radikální myšlenku směrem k nějakým úsporám. Mám pocit, že kultura je dlouhodobě tak podfinancovaná a má tak jakoby vysokou úroveň prekarizace práce. Tuším, že to tak není jenom v Česku, ale i na Slovensku, že jakékoliv škrty po kultuře jsou podezřelé v téhleté chvíli. Myslím si, že je třeba se ptát, jak lze škrtat v oboru, který je už takhle podfinancovaný. Dobre, tak skúsim to tým pádom ešte problematizovať alebo ešte viac vlastne rozmnielniť tie možné argumenty, ktoré sú vlastne stále prítomné a možno niektoré aj prítomnejšie, okrem tých konsolidačných. Vlastne napadá mi, že prichádza potom aj nejaká reakcia verejnosti, že vlastne ako si aj trošičku rozobral ten príklad tých 3 českých divadiel detských, tak tam sa vlastne strhla aj obrovská, vlastne by som povedal, že ako divoká kampaň možno až, alebo taký ako hate speech na sociálnych sieťach.
tým, že vlastne dnes už máme aj rôzne ako deepfake, AI technológie, ktoré môžu ešte sofistikovanejšie niekomu uškodiť, tak vlastne ešte aj tento nástroj sa ešte viac môže zvrhnúť k tomu, zatlačiť na potenciálne kultúrne inštitúcie, ktoré nám nevyhovujú. A práve v prípade týchto troch detských divadiel sa naozaj strhla obrovská vlna rôznych akoby hejtujúcich komentárov, či zo strany rodičov, ktorí si iba prečítali titulok, že nejaké divadlo nám tu chce propagovať nejakú sexuálnu ideológiu pre naše detičky, tak vlastne na to hneď emocionálne zareagovali. Možno práve z pocitu toho strachu, ktorý si vlastne predtým ako naznačil. Že toto je vlastne ešte nejaká ďalšia rovina toho tlaku, ktorá nie je iba ekonomická, ale možno práve až kultúrno-ideová alebo etická. Ako túto rovinu vy vnímate? Ako možno z pozície umeleckého šéfa divadla, ktorý takisto na túto situáciu nejako musí reagovať? A možno aké máme právne nástroje alebo skrátka nejaké efektívne možnosti, ako na to reagovať, akým spôsobom sa s tým vysporadovať? Divadlo se na provázku má v tomhle takovou specifickou tradici. Pokud mluvíme o tradicích a nějakých konzervativních hodnotách, tak naše divadlo vzniklo v 60. z ducha Pražského jara. Dlouhodobě se považuje nejenom za divadlo, ale taky za občansko-aktivistické hnutí. Furt se pohybujeme na nějakém takovém pomezí umělecké tvorby a občanského aktivismu. Takže pokud chceme být tradiční, tak jsme angažovaní v tady tomhletom smyslu a myslím, že to je důležité zmiňovat, když se někdo baví o tradičních hodnotách v našem kontextu. Možná ještě doplníš tu otázku ještě jednou, prosím. Že vlastne ako sa môže, ako môže divadlo reagovať na taký ten ako verejný tlak nie zo strany povedzme politikov alebo tých donorov, zriaďovateľov, ale zo strany širokej verejnosti, ktorá proste aj na sociálnych sieťach môže vytvoriť pomerne účinný tlak na rôzne typy divadelných aktivít. Zase... Pýtam sa teba, ty nemáš sociálne siete zrovna osobne, nemám. Ale viem, že to je ako živá téma práve aj na provázku, že ako preto sa to pýtam. Jo, ale já jsem se dostal k tomu provázku právě tak, že nám na sociálních sítích často píšou, že jsme voke teátr. A já vůbec nevím, co toto voke znamenalo, tak jsem to hledal ve slovníku a zjistil jsem, že vlastně fakt jsme, ale už od těch 60, takže je to asi nějak jakoby, asi je to přijatelné. Ale jinak je pravda, že moc ty sítě nevnímám ve své práci a mám pocit, že ani kolegové a kolegyně, protože s nima nemáme jednak úplně dobrou zkušenost a protože máme pocit, že úplně neodráží realitu. Přece jenom je to hřiště různých hybridních hrozeb, politického tlaku, který se potom nějakým způsobem instrumentalizuje. Nemyslím si, že to má nějakou výpovědní hodnotu a že na to my můžeme reagovat jinak než čistou, jasnou a proaktivní komunikací, která za mě jako za dramaturga směřuje nikoli k tomu, že obhajujeme svobodu projevu. To je za mě vlastně hodně málo nebo fakt moc, když tohle musíme už obhajovat. To považuji za nějaké defaultní nastavení, ale že obhajujeme smysl toho, proč děláme, co děláme. A to už je jako bytostně dramaturgická věc a takhle se proti tomu můžeme hájit. Takže myslím si, že co nejčistším způsobem, nejslušnějším mluvit o tom, proč má smysl dělat to, co děláme. A všechno ostatní leží tak nějak mimo nás, zdá se mi. Katka? Ja to vnímam ako keby v dvoch rovinách. Jedna je, že určite pre divadlo a kultúru je dôležité obecenstvo. To znamená, že je to tiež nejaký spôsob útoku, ktorý môže znižovať dôveru vo vzťahu vlastne k tým inštitúciám a kultúre zo strany politikov, ak teda sa rozhodnú útočiť na nejaké predstavenie alebo nejaké konkrétne divadlo. Čiže to je jeden zo spôsobov, ako teda znižovať dôveru verejnosti v tieto inštitúcie alebo divadla alebo predstavenia, čo je tiež nebezpečné pre kultúru, hej? Lebo ak nemá mať verejné zdroje, tak potom súkromné zdroje sú skôr práve z toho vstupného. A zároveň má to akoby dva dopady. Jeden je podľa mňa zmyslom a dôvodom týchto útokov na tú slobodnú občiansku spoločnosť, kultúru a médiá je podhodiť vlastným voličom alternatívu na hnev na politikov.
ja to volám ako odputávanie pozornosti od toho, že tí ľudia sa majú zle a tí politici by mali s tým niečo vedieť urobiť, ale nevedia. Tak namiesto toho ľuďom podhadzujú kultúrne vojny, podhadzujú im obete, alebo teda vinníkov toho, ako sa oni majú, ako niekoho, na koho sa oni môžu hnevať. A ten hnev z toho, že sa nemajú dobre, si vyventilovať skôr týmto smerom ako na nich samotných. Čiže je to také odputávanie pozornosti a je to veľmi efektívne, lebo to teda mobilizuje, nahnevá z rôznych dôvodov tú verejnosť, ktorá teda podporuje politikov, ktorí útočia na divadlá. A druhá, ale dobrá vec je, že zase na druhej strane máme tú druhú časť spoločnosti, ktorú to potom motivuje k podpore. Že keď jeden z tých dopadov vlastne súčasného prístupu Ministerstva kultúry k kultúre a umeniu je teda zobrať peniaze, potlačiť, útočiť, tak na druhej strane vidíme aj podporu proste inej časti verejnosti, ktorá sa zvyšuje. Hej? A to je vlastne súčasťou toho fenoménu polarizácie, ktorý potom spôsobuje, že tie veľké emócie, ktoré tie útoky na tú kultúru a na divadla spôsobujú, sa vlastne prejavujú oboma smermi. Hej, že veľká emócia pomôcť tomu divadlu, zachrániť, podporiť a druhá je teda nahnevať sa a vyventilovať si niekde tú frustráciu z toho života, ktorý vediem. Nehovorím, že na to mám nejaké riešenie a nemyslím si, že sa to dá nejako vyriešiť, ale veľmi sa mi páči to, že zachovať si v tom odstup, tú chladnú hlavu a robiť ďalej prácu najlepšie ako viem, lebo to je jediná normálna odpoveď na to nenormálno, čo sa deje na tých sociálnych sieťach. Áno, veď to v podstate potvrdzuješ to, čo Martin povedal v súvislosti s tými detskými divadlami, že tam naozaj ako dramaturgovia, tak vlastne celkovo manažment sa zachoval s chladnou hlavou a tým pádom ustáli tie veci a nepanikárili. Vrátim sa tým pádom aj k asociácii spätne, pretože aj Katka teraz povedala dve také kľúčové kvality, že je dôležité vlastne sa podporovať alebo možno tú frustráciu niekde ventilovať na nejakej platforme, že to má ako dobrý účinok. A ja osobne takto tú asociáciu aj vnímam, že to môže mať tieto kvality. Ty si sice povedal, že to nie je ani odborová, ani lobistická organizácia, je to naozaj profesné združenie, ale ja si pamätám aj na jednom stretnutí členov a členiek asociácie, že sa tam viacerí zdôverovali s podobným typom týchto problémov. Dokonca tam zaznela aj autocenzúra, že vlastne niektorí kolegovia už majú naozaj pocit, že za svoje dlhoročné pôsobenie sa prvýkrát boja niečo napísať do nejakej anotácie k predstaveniu a 5-krát po sebe si to prečítajú, či nebudú niekoho s tým provokovať a že vlastne nejaká plíživá autocenzúra je vlastne odrazu na stole. Zaujímavá tvoja perspektíva, ako to ty vnímiš? Či to je naozaj aj z tvojho pohľadu už prítomné ako nejaký fenomén, alebo je to skôr ešte taká parciálna vec, na ktorú ešte netreba panikáriť, ešte treba si zachovať tú chladnú hlavu? Obecně bych jenom řekl, že vlastně ta asociace vůbec si nekladu, byť by to bylo nádherné za cíl, že jednoho dne napíšeme nějaké společné vyjádření do veřejného prostoru jako dramaturgové a dramaturgyně a pohne to českou politickou scénou nebo tak. Ale tady tohleto setkávání a sdílení toho, co řešíme v rámci našich každodenních provozů, i těch pocitových věcí, které nejsou hmatatelné, ale které tam někde jako intuitivně v člověku jsou, je nesmírně ozdravné a po těch letech v konkurenčním myšlení na divadle je to fakt skoro katarzní moment. Myslím, že více dramaturgů a dramaturgyň to takhle hodnotilo z těch setkání. A ty motivy autocenzury určitě vnímám, ale byly nejenom spojeny jakoby s politickou situací, a to možná míň, než se může zdát v Česku, ale třeba taky jako s proměnou mladé společnosti směrem k trigger warnings různým, kdy máme pocit, že musíme udělat fakt seznam alergenů v našich inscenacích, protože lidi přicházejí, mladší generace z naší zkušenosti s mnohem větší ochotou se nechat zasáhnout a zranit. A v té souvislosti se mluvilo o nějaké autocenzuře mnohem víc, co si vlastně můžeme dovolit na jevišti, aniž bychom se někoho nedotkli třeba. Což vnímám jako velký posun, jenom za tu dobu, co dělám krátce dramaturgii a Ty mi ako neuveriteľne nahrávaš na otázky, ako keby si ich predtým prečítal. A pretože toto vlastne teraz bola ďalší nejaký blok, možno úvah.
možno pre niekoho kontroverzných alebo autocenzúrnych, to neviem, ale skrátka, aby sme problematizovali to, že aby táto diskusia nevyznela iba v tom, že sú tu nejakí ľudia, ktorí nás 100% ako obmedzujú a nám sa to nepáči, ale že vlastne aj s nejakou deklarovanou slobodou tvorby prichádza automaticky aj nejaká zodpovednosť. Obzvlášť práve v profesii dramaturgie, ako si to už teraz naznačil, aby sme nikoho neranili, neublížili, nevyčleňovali, tak vlastne má tá sloboda aj nejaké limity, ktoré by bolo síce dobre, keby sme si ich stanovovali my a nie niekto zvonka, ale predsa len tá sloboda nemôže byť 100%. Ty si už naznačil tú problematiku trigger warnings ako nejaký fenomén, ktorý naozaj ako je prítomnejší z rôznych dôvodov. Možno skús ešte túto myšlienku rozvinúť, že kde ty osobne vidíš, že sa špeciálna dramaturgia musí o to zodpovednejšie staviať k nejakým témam, k nejakým názorom, k nejakým myšlienkám, možno viac ako v minulosti. Že skrátka aj tá spoločnosť sa vyvíja, tie hodnoty spoločnosti sa vyvíjajú. Ty si povedal aj o mladom publiku, že je možno citlivejšie na nejaké veci. Tak možno ako toto a potom pokojne aj Katka, pokojne reaguj z tvojej perspektívy. Že ako tú slobodu sami ako nejako korigovať, aby to vlastne potom nemalo ten kontraproduktívny účinok. Tak to je otázka, kterou řešíme hrozně intenzivně furt v dramaturgii a možná ustoupím zase od těch trigger warnings k tématu kulturních válek. A to tady téhleté okolnosti, ve které teď nějak žijeme. Třeba jako příklad v dramaturgii je duhová vlajka, kterou řešíme a vůbec tagování věcí jako queer, jako LGBT+, a tak. Na jednu stranu máme pocit, a děláme to, že si to můžeme úplně volně dovolit, dát to na barák, jakkoliv s tady tímhle tagem zacházet u našich inscenací a takhle to vyzvedávat. Na druhou stranu sám začínám jako dramaturg pochybovat o tom, že tomu děláme dobrou službu, tomu tématu, když tady tohle děláme. A začínám se jakoby ptát, jestli není mnohem chytřejší strategie tady tahle ta témata nekomunikovat úplně napřímo a hledat spíš nějaké subverzivní formy, jak je komunikovat tak, aby se dostali k publiku, k kterému by se dostat měli. Přivedlo mě na to mimo jiné taková mailová výměna s jednou divačkou, která psala, že byl provázek kdysi úžasný, ale že teď se zkazil, má tam ty duhové vlajky na tom baráku a tak. A vůbec neřeší podstatná témata, ale jenom tady tyhle ty novodobé vějíčky. A já jsem se jí snažil ptát po těch mailech, co jsou ta podstatná témata. A musím teda říct, že vůbec neměla blbé nápady, jako z mého pohledu. A vlastně jsem si říkal, jo, ta paní má asi pocit, a potom to i potvrdila, že přes LGBT propagandu se, dávám to do úvozovek, se nedostane na situaci matek samoživitelek. Třeba, že tady tyhle ty témata padají pod stůl. A to jsem si i uvědomil, že možná opravdu musíme zacházet s těma symbolama opatrněji, právě proto, abychom nevyvolávali to, co se děje na těch sociálních sítích. Jakoby polarizace je skvělá pro PR divadla, ale není to úplně smyslem naší činnosti, respektive ne tak, jak si ji definujeme na provázku. Takže po tom, co jsme věšili duhové vlajky, po tom, co jsme obcházeli v době, kdy se schvalovalo manželství pro všechny, neschválilo, jednotlivé poslance, poslankyně, jako divadlo jsme iniciovali celorepublikovou kampaň divadel, otevřený dopis ministerskému předsedovi Petru Fialovi, tak potom jsme se rozhodli, že uděláme jinou věc a uděláme normální detektivní komedii, tak se to jmenuje, s nejvíc heterosexuálním hercem na planetě Honzou Kolaříkem, který je ve všech hospodských kruzích. A bude to úplně normální komedie, ve které se ale řeší téma nebinarity, coming outu a tak. A to je komedie, na kterou chodí lidi, které bychom nikdy na duhovou vlajku do divadla nedostali, ale ti lidi odcházejí, myslím si, možná proměnění s tady tímhle zážitkem. Takže to je to, jak o tom teďka přemýšlíme. V příští sezóně chystáme inscenaci, která se měla jmenovat Czexit. Nakonec jsme si to rozmysleli, protože nechceme se stát nositeli tohohle slova, mít to na baráku, vůbec to nechceme posilovat ve veřejném prostoru. Bude se to jmenovat Referendum o vystoupení. Dělají to u nás Petr Erbes s Borisem Jedinákem, podtitul je Marketing First a to byla zase taková jakoby dramaturgická úvaha. Jakým způsobem tohle téma komunikovat tak, abychom se nestali nástrojem trolu. Přestože Czexit by určitě táhl víc, tak myslím, že to není ten směr, kterým chceme jít. A tam, myslím, hraje určitě roli jakoby dramaturgie, která zvažuje to, co si v dnešní době vlastně může a musí dovolit.
Katka, chceš na to nejako reagovať? Lebo je to už vlastne nejaká otázka akcie a reakcie a nejakej zodpovednosti za to, ako budeme reagovať na tú spoločnosť, na polarizáciu, na politický tlak a tak ďalej. Ako to možno ty vnímaš? Ja sa vôbec nevyznám v tomto, ale akože ja to vnímam z toho pohľadu, že žiadna sloboda nie je 100%. Jediné právo v ústave, ktoré je 100%, je zákaz mučenia. Že aj z práva na život existujú napríklad výnimky, nutná obrana. Hej. Keď vás niekto napadne, tak vy máte právo sa brániť aj spôsobom, ktorý mu zoberie život. A tým pádom, že je to prepojené z toho pohľadu, že my sme zodpovední za to, čo prinášame do toho verejného priestoru. Máme podľa mňa trochu problém na Slovensku s vynúcovaním tej zodpovednosti vo vzťahu k používaniu tých právnych nástrojov, respektíve trvá to dlho, je to neefektívne. A kým je tá škoda vlastne realizovaná tým, že sa prekročia tie hranice slobody prejavu alebo slobody umeleckej tvorby alebo akokoľvek, tak tá náprava prichádza neskoro. Nemáme na to úplne právnu odpoveď, lebo právo vždycky dobieha tú sociálnu realitu. Ale to, čo je podľa mňa dôležité tu povedať v tejto téme, je, že súčasťou slobody slova je aj provokovať. Je aj byť vulgárny napríklad. A hovorí to nie len teda náš ústavný súd alebo Český ústavný súd, ale hovorí to aj Európsky súd pre ľudské práva, že aj tieto prejavy, ktoré môžu byť provokatívne aj zo strany divadla, sú chránené tou slobodou prejavu, pokiaľ naozaj neohrozujú verejný poriadok, práva iných a podobne. A že je dobré, ak my si toto uvedomíme a budeme nejako pracovať s tou autocenzúrou, lebo to je to, čo nás o mnoho viacej brzdí ako nejaké formálne pravidlá, ktoré sú dané aj v demokratickej spoločnosti. Hej. Že toto má väčší dopad potom na to obmedzenie a to reálne ustupovanie z toho verejného priestoru. Prikyvuješ? Chcel by si ešte niečo možno k tomu dodať? Lebo je to vlastne dobrá úvaha, že v podstate niekedy možno my sami tak akoby skôr cukneme ako to, že nám to nejaká ústava alebo zákon vlastne obmedzuje. Tak možno ako toto ešte ty vnímaš? Zrovna přemýšlím nad tím, jestli to, co jsem předtím říkal, nemůže být taky projevem nějaké autocenzury a opatrnosti. Ale nějak se dobírám toho, že ne, že si myslím, že je to spíš projevem citlivosti k tomu, co potřebuje společnost teď. Že potřebujeme spíš hledat nástroje, jak spojovat, než vyvolávat další vlny protestů a provokací. Což neříkám, že nás zítra zrovna čeká velký happening před radnicí, která zrušila přednedávnem projekty Housing First, Rapid Rehousing, zabydlování bezdomovců a lidí bezdomová rodin s dětmi. Takže nás čeká takový skoro jakoby aktivistický happening, kdy dáme ten byt, ve kterém se odehrávala naše inscenace reality, před tu radnici a budeme tam inscenovat to zasedání zastupitelstva města. Takže furt si jakoby držíme toho, že můžeme provokovat, ale myslím si, že je dobrý mít citlivost k tomu, co se děje ve společnosti a úplně nenasedat reaktivně na to, vy na nás takhle, my na vás takhle. Myslím si, že sme zodpovednejší. A je táto debata prítomná aj v rámci asociácie dramaturgov, že vlastne sú rôzne názory, ktoré povedzme ti oponujú, alebo naopak, že je tam nejaký konsenzus, že áno, skúsme na to ísť inak. Proste iba neštekajme, ale hľadajme nejaké momenty zbližovania alebo tie provokácie nejakým spôsobom inak nastaviť. Že je takáto obrovská, aj vlastne v niečom dramaturgická téma prítomná v rámci asociácie? Já si myslím, že my jsme jedno z těch divadel, které dělá jakoby nejprovokativnější věci, které se fakt dostávají na tu hranu občanského aktivismu, takže u jiných divadel to tak silně nevnímám. Tady tu potřebu jakoby řešit tu hranu. Takže zatím jsem to neviděl, ale není vyloučeno, že se to tématem stane. Teď nás čeká ve 2 českých divadel na provázku i v Davidském divadle inscenace na motivy příběhu Giselle Pelicot. Uvidíme, co česká manosféra, která taky bude tématem, dokáže udělat ve veřejném prostoru. Čas nám pokročuje a ja tak už pomaličky sa na vás dívam, že už o malú chvíľu vás vyzvem na prípadné otázky, podnety alebo čokoľvek budete chcieť zdieľať alebo reagovať na to, čo bolo povedané, ale ešte by som aspoň rád otvoril mne osobne asi tú najbližšiu časť tejto diskusie a to vlastne, že čo s tým, že akým spôsobom na takúto veľmi zložitú a komplexnú situáciu, ktorá nemá jednotné riešenia, alebo jeden proste úplne univerzálny nástroj, pretože sa to týka ako verejnej sféry, politickej, ekonomickej, umeleckej a tak ďalej, že je to naozaj veľmi zložitá téma.
Ale napriek tomu sú ani len na Slovensku, v Česku, ale celkovo v Európe rôzne iniciatívy, ktoré sa to snažia ošetriť alebo nejakým spôsobom to reagovať. A možno takou najhlasnejšou iniciatívou je práve Európsky zákon o umeleckej slobode. Povedzte možno, alebo začnem tebou, Katka, možno o tejto iniciatíve skús povedať nejako viac pre tých, ktorí možno ešte nevedia, o čo vlastne ide, akým spôsobom práve možno takýto zákon môže pomôcť k tejto debate, ktorú teraz vedieme. Táto iniciatíva podľa mňa nadväzuje na iné iniciatívy, ktoré už vznikali na tej európskej úrovni. Asi najznámejšia teda to, čo bolo prijaté vo forme nariadenia, je Európsky akt o slobode médií, ktorý stanovuje nejaké základné rámce pre fungovanie verejnoprávnych médií, ale aj súkromnoprávnych médií, so snahou vlastne nejakým spôsobom ochrániť ten priestor verejnoprávnosti, slobody médií a podobne. Je to iniciatíva pani Jourovej, eurokomisárky, a ona vlastne nadväzuje na situáciu v Maďarsku, na zrušenie takého kvázi nezávislého portálu Index v Maďarsku a následne teda toto bolo jeden z tých impulzov rozprávať sa na tej úniovej úrovni, ako ochrániť slobodu médií. Rovnako tak minulý rok na jeseň prijala Európska únia stratégiu pre ochranu, obranu a rozvoj občianskej spoločnosti, čiže mimovládok, ako to my hovoríme. Čiže opäť Únia si uvedomuje, že ten priestor slobody je nejakým spôsobom ohrozovaný nie len v Maďarsku a Poľsku, ale v iných štátoch. Snaží sa príjmať nejaké opatrenia, ktoré by ten priestor slobody ochránili a z toho vlastne vyplýva aj tá iniciatíva na ochranu kultúry, lebo to je ďalšia oblasť slobody, ktorá sa politikom s autokratickými tendenciami veľmi ťažko ovláda a z toho dôvodu na ňu útočia alebo ju definancujú a podobne, ako sme spomínali. Čiže vznikla iniciatíva zo spodu, vznikla na to, aby sa teda stanovili nejaké pravidlá, ako sa má zachovať, udržiavať, zveľaďovať sloboda umenia, sloboda kultúry, ale aj kultúrne inštitúcie, ktoré sú v tých jednotlivých krajinách. A v prípade, že nejaký štát členský bude do toho zasahovať, tak aby existovala nejaká brzda na úrovni Európskej únie, ktorá mu to minimálne môže sťažiť. Čiže toto je asi tá základná myšlienka. A keď sa teda dívame na to, ako sa uplatňuje ten Európsky akt o slobode médií, tak Slovensko je prvá krajina, ktorá aktívne skúša hranice tohto právneho predpisu na úniovej úrovni, práve vo vzťahu k zrušeniu RTVS, nahradeniu STVR. Európska komisia už poslala niekoľko listov Slovensku s tým, že ak teda nezmenia pravidlá pre fungovanie verejnoprávnych médií, tak môže začať tzv. Konanie o infringemente, čiže porušenie predpisov únie s následkom prípadných pokút a finančných sankcií. Ale zároveň opozícia bola veľmi aktívna, podala podanie na ústavný súd. Ústavný súd momentálne prerušil konanie o tomto návrhu zákona a obrátil sa na Súdny dvor Európskej únie s otázkou, ako vykladať tento Európsky akt o slobode médií. Žiadna iná krajina nie je tak ďaleko v skúšaní tých hraníc, takže uvidíme, ako to dopadne. Je to zároveň škoda, smola, žiaľ to robíme. Na druhej strane existuje možnosť zvrátenia toho stavu ovládnutia verejnoprávneho vysielateľa. Áno, veď v podstate myslím si, že aj preto, že Slovensko porušuje viaceré ustanovenia tohto Európskeho aktu slobody médií, tak vlastne vznikla Slovenská iniciatíva Organizácie nezávislej žurnalistiky, ktorá sa snaží nejakým spôsobom na to reagovať a možno byť aj nejako reakčnejšia alebo rýchlejšia práve v týchto aj nejakých právnych otázkach. Tým pádom mi napadá, že ako náhle vzniká teraz nejaký ďalší akt alebo ďalší Európsky zákon o umeleckej slobode, síce z dola, môžeme aj ešte povedať, že kto konkrétne možno stojí za tou iniciatívou akoby najhlasnejší z hľadiska toho Európskeho zákona, ale prečo by tým pádom mal byť tento ďalší zákon úspešnejší, alebo prečo máme veriť tomu, že aj on sa nebude nejako porušovať a obchádzať? Každý zákon sa môže porušovať a obchádzať. Právo nie je čarovný prútik, ktorý všetko vyrieši, aj keby sme si toho hrozne všetci želali. Čiže to, čo sa určite stalo vo vzťahu k zmene RTVS na STVR už pri príprave toho prvého zákona, tak tie úplne najhoršie návrhy
z toho potlaku aj Európskej komisie, ale aj verejnosti vypadli. Čiže ten zákon o STVR mohol byť ešte horší, nebyť tohto Európskeho aktu o slobode médií, to je prvý dopad. A druhý je, že môže sa nám stať, že teda či už ústavný súd, alebo teda v dôsledku konania Európskej komisie dôjde k prehodnoteniu toho, ako funguje verejnoprávny vysielateľ a ten dopad bude taký, že budeme mať jasnejšie stanovené hranice, ako ten verejnoprávny vysielateľ má byť v zákone upravený aj do budúcna. Čiže to, že v súčasnosti nie je v súlade, ale máme tu inštitúcie, máme tu súdy, ktoré povedia, ako to má byť, tak tie hranice stanoví na dlhé roky dopredu. Čo vlastne dobrá správa, zlá správa pre politikov, ktorí by chceli porušovať tie predpisy, ale dobrá správa pre nás. Hej. Veľmi, ako keby dobrým príkladom je ten zákon proti mimovládnym neziskovým organizáciám, ktorý schválila vláda. Oni chceli, aby všetky mimovládne neziskové organizácie, mimochodom tak funguje mnohé divadlá, hlavne, a nezriadená kultúra, odkryli všetkých svojich darcov, ktorí darujú nad určitú sumu. A ústavný súd povedal, no ale toto je zásah do súkromia. A teraz na dlhé roky dopredu už ani žiadna ďalšia vláda nebude môcť prijať takýto zákon, ktorý by nebol v rozpore s ústavou. Hej? Čiže je dobré, že máme tu tento proces. Áno, dlho to trvá a áno, momentálne asi ten verejnoprávny vysielateľ nefunguje v súlade s tým Európskym aktom o slobode médií, ale môže sa nám stať, že keď prejdeme tým procesom súdnym, takže budeme mať na dlhé roky dopredu stanovené tie hranice. A veľmi podobný dopad môže mať práve aj ten akt o slobode umenia a kultúry, že nám nastaví tie hranice, ktoré by aj neskôr, keby sa ich nejaká vláda, hoci ktorá členského štátu snažila prekračovať, tak nám dá odpoveď na to, ako by ten priestor mohol vyzerať. A viem, že to nie je niečo, čo by pomohlo zanikajúcemu divadlu tu a teraz na Slovensku, ale na to právo nie je ani určené. A ešte iba, keď som sa pýtal, že kto stojí ako najhlasnejšie za týmto európskym zákonom, tak vedela by si spomenúť? Ja som si není istá, ale tá iniciatíva vlastne je v spolupráci s medzinárodnými európskymi mimovládnymi neziskovými organizáciami, ktoré sa zaoberajú slobodou médií. Ten názov si asi nespomeniem, ale je to iniciatíva z viacerých európskych krajín, preto lebo na tej medzinárodnej úrovni si tie kultúrne inštitúcie uvedomujú, že tá sloboda kultúry je dôležitá pre demokraciu a že je potrebné ju chrániť a ako som už spomínala, tak tie tendencie populisticko-nacionalistických vlád obmedzovať slobodu v rámci demokracie sú spoločné pre viaceré členské štáty Európskej únie. Veď ty si aj bola súčasťou panelu v rámci konferencie Otvorená kultúra, ktorá sa konala takto približne pred mesiacom. A práve jeden panel bol venovaný tomuto Európskemu zákonu o umeleckej slobode. Možno, že ktoré také problematické body sa tam ukázali, že ešte treba možno dopracovať, možno práve v súvislosti s tou slobodou, ako s nejakým efemerným pojmom. Čo to práve z toho právneho hľadiska ešte môže znamenať? Akým spôsobom to treba ešte konkretizovať? A potom, Martine, pokojne aj ty na to reaguj, že akým spôsobom pre teba by takýto zákon mohol konkrétne prispieť alebo zlepšiť tú situáciu práve aj v divadlách. Tak. Jo, já se snažím jenom poslouchat a učit se, protože nás to s veřejnoprávními médii velmi pravděpodobně bohužel taky čeká, takže jsme vám v patách. Žiaľ. Učte sa. Tam je najdôležitejšie podľa mňa si zadefinovať, že čo je teda cieľom, že či to má ochraňovať slobodu tej kultúrnej umeleckej tvorby, alebo to má ochraňovať tie inštitúcie. A to zatiaľ si myslím, že v tom nie je úplne zadefinované. Tá príprava je pomerne na začiatku a všetky tie definície toho, že čo vlastne ideme týmto aktom chrániť a akým spôsobom sú v podstate tie najdôležitejšie. Čiže tam bude veľmi potrebné vlastne rozmýšľať nad tým, že čo je ten cieľ toho aktu. A zároveň, keď sa bavíme o médiách, tak veľmi pravdepodobne si väčšina verejnosti vie predstaviť, čo je to médium, alebo aspoň má hmlistú predstavu, že čo je a čo nie je médium, aj keď niektorí novinári by o sebe vedeli povedať, že nie sú novinári, aj keď chodia s tou výsačkou pres. Tak v zásade je to o mnoho kompaktnejší, definovanejší priestor ako priestor kultúry. Hej, že tam máme naozaj že množstvo umeleckej rôznorodej tvorby a teda bude veľmi záležať na tým, že do akej miery ten akt tú rozmanitosť a tú rôznorodosť bude vedieť pokryť. Že to je podľa mňa tá najproblematickejšia vec. Jo, já vnímám to, že i Věra Jourová, která je jakoby autorkou a předkladatelkou toho zákona o
médiích a jejich svobodě, tak sama mluvila o tom, že to vlastně není zákon, který má dojít k tomu, že se bude vymáhat, ale že to je vstyčený prst a že to má být odstrašující efekt nějakým způsobem. A tohle bych teda si sliboval i od zákona, který se bude podobným způsobem vztahovat na kulturní prostor a uměleckou tvorbu. A myslím si, že tady padlo hrozně důležité slovo, nebo pojem, že dlouhodobě nastavovat hranice. Myslím si, že potřebujeme systémové nastavování hranic, které se týká jednak toho, jakým způsobem jsou jmenováni a odvoláváni vedoucí kulturních institucí, tak aby to bylo jednoznačné, aby to bylo transparentní, aby to bylo předvídatelné. Ta praxe v Česku je často dost otřesná v tomhletom případě. Dělají se výběrová řízení bez toho, aniž by věděli lidi, kdy nastoupí, pokud budou zvoleni. Ti, kteří tam jsou v těch institucích, na těch pozicích, nevědí, kdy skončí. Je to taková jakoby hračka v rukou politiků, kteří si s tím dost dělají, co chtějí. To by hodně pomohlo. Potom taky nastavit financování tak, aby to šlo opravdu přes nezávislé komise bez politických nominantů, aby ty komise měly rozhodující slovo, čímž by zase politická reprezentace přišla o nějakou hračku vlastní, se kterou můžou pracovat, když chtějí tlačit na kulturní instituce. A pak si myslím, že by bylo rozhodně potřebné, aby ty jednotlivé divadla opravdu měly prostor dělat věci bez cenzury, aby bylo jasně formulováno, že nemůže politická reprezentace žádným způsobem zasahovat do obsahu, což i na provázku jsme zažili, krátili nám financování, protože jsme v roce 2018 uvedli pohostinské představení inscenace Naše násilí, vaše násilí. Dotace festivalu tím byla jakoby ponížena, protože jsme uvedli inscenaci, ve které muslimka vytahuje, herečka hrající muslimku vytahuje státní vlajku České republiky z vagíny, ve které ji znásilňuje Ježíš Kristus, který se stoupí z kříže a podobně, tak za to jsme potom byli opravdu jako postihováni i finančně. Bylo nám razeno, jak s těmito obsahy nakládat a co takový festival dělá a ne. Tak i kdyby tam bylo zakotvena nějaká míra ochrany v tomhle ohledu, bylo by to skvělý. A dlouhodobost financování, abychom věděli, že to financování se neděje z roku na rok, ale že existují víceleté granty, do kterých se nedá zasahovat, aby to byl natolik robustní systém. Dotknem sa ešte toho, ešte predtým, ako dám priestor vám, ešte jedného bodu, ktorý si spomenul v súvislosti s nejakým aj netransparentným výberovým konaním, nejasnou definíciou možno niektorých profesí, pozícií, nejasnosti nástupu a výstupu z toho mandátu a podobne. A vrátim sa, alebo vzťahnem to opäť k asociácii a k tomu, že asociácia pripravuje aj nejaký dokument o dramaturgii ako profesii, ktorý má možno lepšie upratať aspoň minimálne profesiu dramaturgie, ktorá možno, že práve, alebo to upratanie môže práve poslúžiť aj k tým debatám, o ktorých sa tu vlastne takto široko rozprávame, že vlastne, aby tá dramaturgia bola to, čo má byť a nebola to, čo nemá byť a podobne. Skús nám ešte predstaviť aj túto aktivitu z hľadiska asociácie a možno ako nám práve nejaké zadefinovanie dramaturgie, aby som teraz ešte aj Roba upokojil, že mu dám tú odpoveď, čo je dramaturgia. Takže vlastne čo môže pomôcť takáto čisto profesná iniciatíva zadefinování nějaké profesie v kontextu této debaty? Tak ty si říkal, že připravujeme ten dokument, ale on vlastně už je hotový a dokonce už jsme ho zveřejnili pro naše členstvo. My teďka máme něco přes 40 členů a členek z Česka a Slovenska. Ten dokument se jmenuje Dramaturgie jako pracovní pozice s podtitulem HR aspekty jedné divadelní profese. A je to výsledek takových workshopů, které jsme absolvovali s dramaturgy a dramaturgyněma v rámci festivalu Divadelní svět Brno, kde jsme se bavili o našich dobrých i špatných zkušenostech v různých institucích, kde jsme dramaturgickou profesi vykonávali. Bavili jsme se o tom, co dneska dramaturgie je, co dramaturgie není, co chceme, aby byla a co nechceme, aby byla a co být nemůže. Takže tam opravdu v tom dokumentu máte zadefinovány kompetence, které dramaturg nebo dramaturgyně potřebuje, osobnostní rysy, nějaký znalostní background, který potřebuje, vymezení toho, jakým způsobem se dá tvarovat dramaturgická agenda v jednotlivých institucích podle potřeb. Dokonce tam jsou i takové jako zásadní věty o tom, co dramaturg opravdu dělat nemá, což neznamená, že to nemůže dělat v instituci, ale musí to být vždycky předmětem vyjednávání. Jsou to různé PR věci, marketingové věci. Dokonce se tam snažíme zachytit takový trend v českém divadle, že čím dál více uměleckých šéfů a šéfek a vedení divadel se rekrutuje
z dramaturgických pozic. Je to asi logické, že přicházíme na to, že dramaturgové a dramaturgyně jsou lidi, kteří mají myšlení orientované jako vizionářsky na koncepty a strategie, což se jako extrémně hodí do podobných pozic. Zároveň jsou schopni vyjednávat a mediovat různé vztahy. A to si myslím, že je něco, co z nich činí ideální adepty do vedení divadel, což vidíme teďka vlastně v České republice, snad i na Slovensku, že se to děje. Takže to jsou věci, které v tom dokumentu taky padají. Máme tam vzorové inzeráty, jak hledat dramaturga, dramaturgyni, protože nevím, jak u vás, ale my jsme se vždycky strašně styděli vypsat inzerát na dramaturga nebo dramaturgyni proto, že to byla jakby deklarace našeho selhání. Jak je možné, že v tak malém rybníčku si na takhle klíčovou pozici dovolíme otevřít výběrové řízení, jak to, že nemáme prostě 10 letitých spolupracovníků, ale právě skrze tenhle strach zase jsme se dostali do bodu, že je strašně nízká mobilita v rámci oboru a absolventi a absolventky divadelní dramaturgie mají hodně těžké proniknout do toho oboru. Právě proto, že neví, jak se to dělá, protože žádné výběrka nejsou. Takže i tohleto je součástí toho dokumentu. Nemá žádný právní aspekt, nemá žádnou právní vymahatelnost, ale je to něco, co může mít v ruce každý dramaturg a dramaturgyně, když přichází do instituce a začíná se bavit o tom, co jsem já v téhle pozici, co ode mě můžete čekat, co já potřebuju k výkonu své práce a podobně. A možná i když to chce člověk přehodnotit a otočit se po letech, co to vlastně dělá za práci, protože ta profese je mega diverzifikovaná dneska. Ďakujem veľmi pekne a teraz naozaj už konečne nastal ten čas, kedy sa dívam na vás a kolegyňa s mikrofónom iba vás poprosím, dvihnite ruku, ona za vami príde, poprosím vás, aby ste sa v úvode predstavili a potom už čokoľvek budete chcieť zdieľať alebo sa opýtať, je už samozrejme na vás, takže už môžeme uzavrieť takú tú frontálnu rovinu a už to môže byť také skôr príjemné setkání. Nad ťaživými témami, ale verím, že príjemné. Je tu niekto taký? Dobrý deň, Milo Juráni. Ja by som sa možno opýtal vlastne Martina otázku, ktorú som chcel položiť už dlhšiu dobu, ale nikdy vlastne k tomu nedošlo, pretože sme sa nikdy nestretli v nejakom neformálnom rozhovore. A je to vlastne otázka Husy na provázku vo vzťahu k zriaďovateľovi. Nemyslím teraz možno ani tak Centrum experimentálneho divadla ako mesto. Ty si aj naznačil, že vlastne v tej inscenácii reality dosť akože zjavným spôsobom kritizujete súčasnú, myslím ešte stále vlastne brněnskú reprezentáciu. Na druhej strane brněnská reprezentácia je čiastočne vašim zriaďovateľom, aj keď je to samozrejme zložitejšie. Akým spôsobom vnímaš možno nejaký typ cenzúry, autocenzúry z tejto strany, alebo akokoľvek vlastne si otvoríš tú otázku, tak ju môžeš odpovedať. Ďakujem. Děkuji za tu otázku. Možná se dostávám tím k úplně takovému unikátnímu způsobu, jakým existuje Centrum experimentálního divadla, kterého jsme součástí my jako divadlo Husy na provázku, Hadivadlo a platforma Terén, která dělá věci a typy projektů, které svým naturelem jakoby spadaly do nezřizované sféry, ale neuvěřitelně jako dobrým způsobem doplňují to, co může být Centrum experimentálního divadla. A my máme jakoby 3 scény úplnou uměleckou autonomii, která je nám zaručena ve zřizovací listině. Máme vlastní profily, nejsme 3souborové divadlo. Většina veřejnosti, myslím, ani neví, co to Centrum experimentálního divadla je, ale umožňuje nám to jednu skvělou věc. Máme nad sebou ředitele, který je těsněním mezi náma a městem. Vůbec mu to nezávidím, protože si děláme, co chceme a často se ho můžeme nabrýfovat k tomu, co děláme, říct mu informace, ale nakonec to jednání s městem má vždycky v rukou on, který ručí i za to svým setrváním, že může být odvolán ze dne na den v podstatě, anebo to tam uhájí ty věci. A tohle nám enormně pomáhá v projektech, jako jsou třeba reality, kde je ta současná politická realita Brna pojmenovaná hodně explicitně, včetně opravdu tam vidíte jakoby postavy jednotlivých politiků zobrazené na jevišti při různých jejich konání, o kterých se ví a nemluví, anebo které padaly přímo v zastupitelstvu města Brna. Takže tahle ta struktura nám pomáhá a je to docela unikátně v rámci Českého divadla, že tohle to existuje. Že je to takové ne soustátí, ale soudivadelní
nějaké soužití, které tam máme. A máme tohleto těsnění. Ďakujem za otázku. Náhodou niekto ďalší? To je ruka vpredu, nech sa páči. Uličianská, ja by som sa chcela opýtať, či ste v rámci vašej asociácie riešili aj postavenie dramaturga vlastne v ére režisérskeho divadla, v ktorej prakticky asi sa stále nachádzame. Lebo vyzerá to tak, že vždy príde do divadla, teda opravte ma, ak to tak nie je, režisér už s konkrétnym titulom a niekedy je to lepšie, niekedy horšie, alebo teda aká je tá reálna situácia. Možno mám staré informácie. Jo, řešili jsme to. Chceš, Kubo, k tomu něco? Ja som v pozícii moderátora, ja to Jo. nechcem komentovať, aj keď mám samozrejme tú skúsenosť aj so Slovenskom, aj s Českom, takže by som to vedel porovnať. Ale... Tak porovnajme. Nie, to Jo. bola otázka na teba. Já myslím, že teďka to bude na záznam, úplně si to bojím říct, ale že to režisérské divadlo je trochu na ústupu v Česku. Tak to si tak špitáme jakoby v rámci asociace, ale můžeme si to nechat tady v Martině. Jinak ale musím říct, že jakoby téma to je spolupráce s režisérem, režisérkami, zvlášť tam, kde docházelo třeba zejména jakoby v regionálních divadlech k tomu, že není dramaturg nebo dramaturgyně úplně respektována. A je odkazována do patřičných mezí. A i proto vznikal ten dokument dramaturgie jako profese, protože tam zakotvujeme, myslím, jednu takovou větu, která pro mě byla třeba hodně důležitá, že dramaturg nebo dramaturgyně inscenace a zároveň toho divadla musí mít podíl na rozhodovacích procesech o tom, s kým budeme pracovat, kdo co bude dělat a jakým způsobem. A pak, když ten podíl má a je přizván do těch procesů a není jenom někdo, o kom se rozhoduje za jeho zády a pak je tam šoupnut, aby obhajoval a loajálně stál za divadlem za všech okolností, tak myslím, je ta jeho pozice vůči režisérovi a režisérce jiná. Já to teďka vidím jako umělecký šéf a zároveň dramaturg v tom ohledu, že oni ví, když s nima dělám, že pokud nebudou ochotní ke spolupráci, třeba, tak už se k nám nevrátí do divadla. Je to takhle jednoduché, jde prostě o jejich práci. Jenom musí dramaturgové a dramaturgyně vědět, že mají právo tady tohleto přenést dál anebo rozhodovat o tom, kdo tam pracovat bude a ne. Všechny kompetence k tomu mají, zodpovědnosti mají tolik za všechna rozhodnutí, že je potřeba, aby byli u těch rozhodnutí a byli s nimi v nějakým způsobem v souladu. A minimálně věděli, proč se dějou. A tohle je zakotveno i v tom dokumentu nějakým způsobem, že dramaturg musí mít na tady těchto strategických rozhodnutích podíl, tak, aby měl dobrou, pevnou pozici ve vztahu k režisérovi, režisérce. Ja mám možno na túto odpoveď doplňujúcu otázku, aby som to opäť vzťahol k tej nejakej nosnej téme tejto diskusie, pretože vznikne inscenácia s nejakou možno kontroverznou myšlienkou alebo význením. Možno verejnosť si to najskôr nejakým spôsobom spojí, že začne atakovať to divadlo, ktoré tú inscenáciu vyprodukovalo. V inom prípade možno režiséra a režisérku, ktorý je za to nejakým spôsobom primárne zodpovedný, pretože sme stále v nejakom prostredí režisérskeho divadla v úvodzovkách. Tak možno keď sa teraz nejakým spôsobom tie misky váh trošku prelievajú, že vlastne tá dramaturgia je čoraz sebavedomejšia, nejakým spôsobom ona prijíma zodpovednosť za to, akým spôsobom sa kreuje ten dramaturgický plán. Tak ako v kontexte tejto nejakej verejnej debaty, tlaku, cenzúry a tak ďalej sa to začne takisto vyvíjať. Ako tam vlastne potom sa lebo to vlastne teraz hovoríš o tom, že vlastne dramaturg si sám berie akoby ten nakreslený terč vlastne ako na seba, príjma tú zodpovednosť za to rozhodnutie, tak vlastne ako to potom ešte ošetriť v tej nejakej možno konzekvenčnej podobe, že vlastne odrazu ten dramaturg musí potom aj verejne vystúpiť, mediálne napríklad, áno, bol som to ja, kto som priniesol tento titul a podobne. Teraz to ako bagatelizujem, len akože má to v sebe ešte aj tento ďalší ako aspekt. Já myslím, že zrovna dramaturgové a dramaturgyně jsou lidi, kteří jsou zvyklí mluvit o idejích, obhajovat smysl, zodpovídat na otázku proč. Děláme to ze své profese dnes a denně, takže myslím, že jako vybavení na podobné vystupování jsme, že to know-how tam je.
skoro bych si chtěl myslet, že to jednoho dne bude tak, že bude široké publikum říkat, dramaturg nebo dramaturgyně vybrali tenhle kus a budou protestovat proti tomu dramaturgovi. Bylo by to super, ale oni dokonce neprotestují ani proti režisérovi, a dokonce ani proti instituci. Oni si myslí, že to vybrali ti herci. Oni opravdu, na těch sociálních sítích se setkáváme s tím, že to je ta banda komediantů. Jako pokud nemluvíme o té politické reprezentaci, ale myslím, že jsme hodně, bohužel zůstaneme přes veškeré snahy, přes podrozlišovací schopnost valné většiny lidí. To potvrdzujem ako úplný like. Máme posledné 3 minútky, takže ešte... Áno, nech sa páči. Dobrý, ahojte, Kristína Cormová. Ja by som sa iba chcela opýtať ako človek, ktorý rád vystrkuje zo svojej bubliny, že ono sa vlastne šíri taký narratív, okrem toho, ako si aj hovorila, že vlastne sa presúva pozornosť zo zlyhaní na umenie a umelcov. To je už asi všetkým jasné, ale často čítam taký narratív, ktorý pomerne dlho trvá, myslím, že sa stupňuje. A to je takéto, že veď my vám nič nezakazujeme. Zakazuje vám niekto niečo robiť? A mňa by toto zaujímalo ako keby z tej právnej stránky, že teda ako je toto nejakým spôsobom uchopiteľné, keďže umenie je vlastne dosť neuchopiteľné. A akým spôsobom sa teda v tom orientovať, aby napríklad dostal nejaký projekt grant a zároveň sa nemusel pohybovať v mantineloch autocenzúry, alebo to robiť tak, že aby sme neprovokovali. Lebo pre mňa je napríklad to, že použijem duhovú vlajku, absolútna samozrejmosť. To, že pre niekoho nie je, to nie je provokácia. Že ako právne sa z tohto vysomáriť, aby sme aj vedeli dokázať, že je nejaký politicko-kultúrno-spoločenský problém, a zároveň sa z toho nezbláznili a mohli robiť to, čo chceme. Super otázka, ďakujem. Na mňa je to hrozne ťažká otázka, lebo keď hovoríme o právnych nástrojoch, tak tie majú svoje limity. A zároveň nie všetky spoločenské otázky sa dajú zodpovedať právnou reguláciou. Že to je to, čo som sa snažila vysvetliť aj pri tom akte o slobode kultúry, že on môže nastaviť nejaké rámce, nejaké mantinely, ale že používať právne nástroje ako odpoveď na spoločenské problémy nie vždy funguje. Hej? A že to je naša limitácia, úplne rovnako ako je limitácia vás ovplyvňuje tú verejnú mienku, keď tam máte 20 ľudí v divadle, tak je menšia. Hej? Čiže ja si myslím, že jediná odpoveď, ktorá spoločensky môže prísť, je znovu obnovenie nejakej, teraz to hrozne znie tak filozoficko-právne, spoločenskej zmluvy, že toto sú hodnoty, za ktorými tá spoločnosť stojí. A tá hodnota a odvaha tých ľudí povedať, že ale že toto už je za tou hranicou tej slobody, ktorú ja si chcem chrániť, je dôležitá. A tá odvaha je niečo, čo nám špecificky v krajinách s komunistickou minulosťou alebo socialistickou minulosťou chýba často. A čím viacej odvážnych ľudí bude v tej spoločnosti povedať, kde sú tie hranice, tak tým to bude jednoduchšie aj pre ten zvyšok, ale tých pár ľudí, ktorí musia byť v tom lídrami, je potrebné akože v tom zásade podporiť. A ja som v tomto, že hrozný optimista, vo vzťahu k Slovensku, lebo keď sa pozriete, že Maďari dovolili 16 rokov Orbánovi ovládať tú spoločnosť, tak my sme to podľa mňa zatiaľ nedovolili. A že to je vec, o ktorú sa vieme do nejakej miery oprieť, že tá živá kultúra ešte stále funguje. Ja viem, že to je ťažké. Živá občianska spoločnosť stále funguje. Opäť to má ťažké. Akože 200 organizácií má momentálne rozsiahle kontroly preto, lebo vláda sa mstí za rozhodnutie ústavného súdu. Takže že áno, ako keby ten tlak je veľký, ale jediný spôsob, akým ako keby mu odolávať, je, že mať tú odvahu stať za tými hodnotami a zároveň tí ľudia, ktorí aj nemusia byť na barikádach, nemusia byť tí, ktorí znášajú ten najväčší tlak, tak by mali podporovať tých, ktorí idú s tou kožou na trh. A že to je taká tá spoločenská podpora tých odvážnych ľudí. Ja si myslím, že naozaj, že je jediná možná odpoveď. Právne nástroje nemôžeme napísať všetko do ústavy, aby to tá ďalšia vláda nemohla zmeniť. To určite nemôžeme. Ani sa to nerobí a ani to neodporúčam. Ale zároveň
čím viacej budeme rešpektovať pravidlá na tej našej bežnej spoločenskej dennodennej úrovni, tak tým viacej rešpektu pravidel budeme vidieť aj v tej spoločnosti. Vrátane tých, ktorí sú len v zákone. Čas už sa nám naozaj kráti, takže máme tak priestor možno na poslednú krátku otázku a stručnú odpoveď. Takže ešte vás na záver vyzývam, ak chce niekto niečo povedať, opýtať sa, reagovať, čokoľvek. Ak nie, tak sa s dovolením to ako ukončím ja. Lebo ty už si povedal, že si optimistka a nadviažem na to. Keby sme sa tu náhodou takto o rok stretli na diskusii v Brepte na 22. ročníku dotykov a spojení, ktorý určite bude. Bez sarkazmu. Čo podľa vás by sa naozaj malo čo najrýchlejšie zmeniť k lepšiemu z vašich pozícií, či už tej právnej alebo dramaturgickej, v tej téme, ktorú sme dnes 1,5 hodiny rozoberali? Aké konkrétne nástroje, my sme tu už akoby spomenuli, európsky zákon, ktorý sa pripravuje a tak ďalej, ale čo konkrétne? Neviem, teraz mi napadá, mal by mať dramaturg svojho právneho asistenta, na ktorého sa môže vždycky odvolať, že počuj, tak dali sme všetky trigger warnings, alebo počuj, tak neprovokujeme príliš, alebo ako to je. Skúste nejak fakt ako v nejakých bodoch niektoré veci, ktoré by mohli byť inšpiratívne pre nejaké ďalšie úvahy. Ja si myslím, že si potrebujeme zachovať niekde to, čo vzniklo dobre v tejto spoločnosti, a to je verejné zbierky a verejná podpora slobody médií, slobody kultúry a občianskej spoločnosti. To, ako ľudia dokázali na nešťastie, ale zároveň na šťastie podporiť všetky tie festivály, kultúrne divadlá, občianske organizácie, médiá svojimi ako predplatnými, tým, že chodili, tým, že tento festival tu je, tak to je niečo, čo je hrozne dôležité si zachovať preto, lebo na tom sa dá stavať. Že v zásade možno, že do nejakej miery získali aj nové publika alebo nových divákov a tí už neodídu. Hej, to sú už vaši. Čiže na tomto sa dá podľa mňa ďalej stavať a nie je potrebné na tom niečo meniť. A ani v prípade, že sa Fond na podporu umenia obnoví a začne podporovať aj tento festival, tak ja by som bola rada, ak by ako keby súčasťou toho rozmýšľania o kultúre bolo aj to, že súčasťou sú tí diváci a tá podpora, ktorá prichádza z dola. Má to dva dôvody. Jedno je väčšia sloboda, menšia závislosť od štátu. A druhá je legitimita. Spojenie vlastne s tým svetom mimo divadla, s tým svetom mimo Via Juris ako občianske organizácie a legitimitu pre to, čo robíme a tú podporu. Že to je vec, ktorá sa zmenila za tieto 3 roky a ak by sa nezmenila do ďalšieho obdobia, bez ohľadu na to, ako dopadnú voľby, ktoré už máme skoro o rok, je to vec, ktorá by sa mala zachovať a podporovať. Martine? Já myslím, že jsme hodně řekli v souvislosti třeba s tím zákonem, ještě kde jsou konkrétní body, které můžou pomoct, pokud by se zrealizovaly, tak možná zkusím odpovědět trochu obecněji. Já si myslím do vlastních řád, že by bylo skvělé, kdyby se nám dařilo se nadále shromažďovat, spojovat, propojovat nejenom do asociací, jako je ta dramaturgická, ale i do nějakých takových nečekaných aliancí. Možná dám jenom příklad. Ve chvíli, kdy se o divadle na Facebooku píše jako, že je voke, tak odpověď může být, a v našem případě byla, že jsme založili Studio 60+, stínový soubor seniorů a seniorek, kteří u nás v divadle, kde máme transgender uvaděče a studentské publikum, zkoušejí a uvádějí na repertoáru vlastní inscenace. Nebo jsme zřídili možnosti sbírek pro matky s dětmi. Děláme inscenace, které se zabývají romskou tematikou, v rámci nichž můžeme přispívat k sebereprezentaci romské komunity. Myslím si, že vytvářet tyhle ty nejširší možné aliance s nečekanýma skupinama lidí, s nečekanýma partnerama je hrozně důležité a bych si přál, aby se nám to dařilo. Teďka jsme zaplaveni takovým jak je české slovo pro shitstorm, ze strany vládní reprezentace. Jedna věc za druhou, člověk neví, na co reagovat dřív. Nejvíc mám pocit, že bychom se ureagovali. Vrchol je teďka zrušení koncesionářských poplatků, které se navrhuje. Myslím, že jediné, co pomůže, je se fakt organizovat a nějakým způsobem se dávat dohromady. A v tom musím říct, že Slovensko uplynulých let je teda pro nás velkou inspirací, protože vám se to, myslím, docela povedlo. Takže koukáme na vás.
Ďakujem veľmi pekne, tak pevne verím, že si budem môcť zreflektovať tieto sny alebo aj tieto plány, ktoré už sú aj v nejakom procese, zreflektovať možno takto o rok na nejakej diskusii a pevne verím, že si budem môcť povedať, že sa tá situácia nejakým spôsobom mení. A teraz síce to znie hrozne klišé, že všetko zlé je na niečo dobré, ale minimálne tá reakcia na tú situáciu môže byť aj takto inšpiratívna, ako ste nám aj vy dnes predstavili. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj vám, že ste boli. Děkujeme. Tak toto bola Katarína Batková, výkonná riaditeľka Via Juris. A Martin Sládaček, umelecký šéf divadla Husa na Provázku. A ja už iba na záver by som chcel pozvať tých z vás, ktorí pôsobíte ako dramaturgovia a dramaturgičky a zaujalo vás, ako Martin rozprával o asociácii, tak v priestoroch študovne budeme mať také neformálne stretnutie práve o asociácii, kde sa môžete dozvedieť ešte viac. O 14. hodine vás tam srdečne pozývam a rád vás tam uvidím. Takže študovňa 14.00, stretnutie asociácie. Ďakujem a ešte pekný deň.